Pekne som ti povedal, mám sa zastaviť, som mohol zastaviť a kúpiť rajčiny. Čo varíš, Mili? Čo varíš? A? Čo to bude? Pita? Nie, však aj ona chce. Ja, rečný? Nechce rečný. Akože nechce. Tuto si daj sem. Tak, Chceš rečný? tak. Tak. Tak, pekne. Čo robíš? Ja berím. Táto. Pitu, či ako sa to volá? Mama. No. Tak si sa so šefom rozlúčil? A čo to zavíra, či čo? Asi. Aha. A nebyť chalani dvaja čo? Naši pomoču. Prišiel ten starý kuchár, čo bol tam pred... Čo si rozvalkala? Bývalý vojak penzie, čo je. Skúsi ešte s ním, jak sa to dá. Čo chceš robiť, keď nemáš jednino, aby si rozpočul cesnak? Ja neviem, oni ako chce robiť. Nič není tam, nič. A čo to pobrali tí kuchári, či čo? Nie, všetko je zničené. Aha, zničené. No. Dekel nemá na hrnic. Nemôže mi zavrieť. Pokryv. No, som zavieral z takýto, jak sa povie, gastron. No, pekačo. Pekačo. Otras. No, zebral si zase ukál nejaký pekač nejako. Nedonesel si. Je, že tu zase budú volať, že pekač Pekačky iba. Odkiaľ je ten chleba? Chleba Mám je- ísť do obchodu kúpiť chleba. Nie, čerstvý je. Môžeš ho ísť bakovitať. Môžete byť chvíľku ticho. Dobrý je. Čo moja? Včera som ho doniesla, včerajší je. Čo moje? Hlava krachuje. Dokrachuje?